Dobrý deň, tak pondelok, nový pracovný týždeň a my máme rovno ďalšie videjko. Mami, fakt, musím sa vám všetkým priznať a poďakovať veľmi za aktivitu, pretože mám narvatú mailovú schránku replay me, takže fakt ešte ho vyberať. Takže idem rád radom postupne, ako to prichádzalo, ako náhle je to hra, ktorá je fakt zverejniteľná. To znamená, ako náhle tá hra dosahuje takých tých vyšších výsledkov, ako je bežné, alebo, len na, alebo nadpriemerné. V úvodzovkách, že len nadpriemerné, tak tým pádom hneď z toho urobíme komentiak. Mám tu Ohio, ktoré samozrejme končí nadpriemerne, takže to sa veľmi teším. O to viac, že hral od nás Ujo Pomega. V divízii. R25CZE. R25, ja neviem, čo to je. Oh, no. A teraz ma normálne zarazilo, že Ujo Pomega tu má nabité hečka. Normálne, že by hečkoval z Ohio celú hru. To je bola pekná halus. To som ešte v živote nevidel inak. Raz si pamätám na strašnú prdel, ale to sme si fakt robili strašnú srandu. To sme si zobrali gekačka, ešte niekedy možno rok a pol, dva roky dozadu. S najlepším, alebo najväčším expertom na Grosse Kurfürst, Adalbertom. A normálne sme si povedali, že celú hru budeme len hečkovať. My sme normálne tú hru vyhrali. Strašný damage sme narvali, ale jako ono sa to nezdá, ale ono väčšina bitviek má tie hečka akože slušné v podstate. Fakt je to tak proste. No fakt hečka. A, šperpala pečka, dobre. Ale tie prvé hečka možno prinesú radosť, aj keď si myslím, že Vermont sa hýbal dopredu, ale to nevadí. No fakt normálne kokos, čo sme trafili, to sme zapeli, pretože ono vážne, väčšina tých bitevných lodí alebo väčšina tých bojových lodí má extrémne vysokú šancu na zapálenie na tých hečkách. Samozrejme to najvyššie majú Angličania a aj ten damage, ktorý robia tým hečkám, je samozrejme najväčší, ale ako prepolu zapečka, tak zbytok debaty asi už nebude, ale kokos, ako je to ťažká halus. Samozrejme, za normálne okolnosti, keby vás ľudia videli fyzicky hečkovať z bitevky, ktorá má hlavne nie malé dela, to znamená, pokiaľ není buržun, ktorá má nejaké 3-8 jednotky a podobne, ale fakt strieľate hečka zrovna z nejakých 457 a podobne. OK, to teda není Thunderer, hej, keď to fakt vyložené není Thunderer, tak ako... Takisto, keby ste šupali hečka z Yamata, napríklad, takto Yamato má neuveriteľne silné hečka a dokonca brutálne bomby by ste s tým dávali, ale samozrejme každý by vás asi po čele poklepal, pretože tam je základný problém, ani není tak v tom, že by ste nemali nejaký damage z toho, mali by ste aj celkom slušný damage, dokonca by ste vo veľa prípadoch možno boli ešte akože aj spokojní s tým, čo ste vlastne nastrieľali. Vidíš, že Vermon práve strieľal hečka, tak asi počúva moju radu normálne, zase na diaľku niekto. Tam je práve rozdiel v tom, že ten damage tými ohňami je v podstate ľahko dohylovateľný. A damage, ktorý dostanete ďaká APčkám a hlavne citadelám, tak to už akože nedohylujete vôbec. Takže ono preto z tohto dôvodu je proste lepšie akože strieľať tie APčka práve na tej lode. A hlavne tými veľkorážnymi delami, pretože vy automaticky vďaka tým delám, ktoré máte, proste prerazíte, prestrelíte, penetrujete. To je to, čo proste chceš. Tu sa nevedel rozhodnúť medzi jednou na poli a druhou na poli, obidve na poli na čumák a jeden sa nechcel otáčať, dobre. Kokos Demon tam dostáva rekt. Neapol chytila torpedo. Do toho ešte nejaké granáty. Hezký. Ale chudák, no, Harugumo s tým Demonom ty dostali naprv zo Shimita, sa len prešla okolo a vypustila tam 15 torpeda, bolo vybavené. Neapol sa šupla do smoku, neviem či si všimáte tú minimapu, ale enemácka Z52 si prešla bez problémov stredom mapy, ide naháňať lietadlovku. Byť to iná lietadlovka, poviem Z1, ale je to Roosevelt a Roosevelt má veľký problém s naháňaním DDček, Roosevelt na to není úplne stavaný. Dajú sa samozrejme dropovať tými hečkovými bombami tie DDčka, keď dobre odhadnete kadeľ asi pôjde, keďže to má spomalený drop. Horšie už sa to samozrejme robí s tými raketami, no. Neapol. Bacha, kým nedojdeš za kopec. Alle Stationen, schützt das Ziel.
Krásne. Krásne. Nezabúdať, že Neapol má torpeda. Ako Riu letí. Neapol číslo 2. Pardon. No Neapol číslo 1 si povedal, že si uľahčí situáciu. Krásne. Jako čo je lepšie ako spolupracujúci nepriateľ, povedz. Pozri sa. Pekných pár výstrelov, rovno 73 tisíc doma. V tomto je tá bitevka proste doslova, že najsilnejšia. Tá bitevka ona nepotrebuje veľa strieľať, ona potrebuje presne strieľať, takže... Jej stačí, keď je tam sadne pár dobrých striel za tých 20 minút hry a hneď je z toho slušný výsledok. A máte aj takéto potešenie, pokiaľ to tak dopadne. To ja ma to tam vyzeralo celkom akože chrumkavo. Ale rozumiem, prečo nevystrelil, nechcel sa zrovna akože dobičovaný o ostrov. Nechal to sa rozsvietiť, takže v poriadku. Jeden Neapol tam zomrel, Zetko stále naháňa Roosevelta. My svietime na Neapol, keďže Neapol má fakt nízky spot. Máme pred sebou ešte Vermonta a Smolenska. No hlavne do toho Smolenska veľmi nechceš ísť, pretože ono, tá kombinácia, že bitevka, no tam je Smolensk, to je ono. Tá kombinácia, druhý Neapol pôjde strať, výborne. To krásny výstrel, ja si myslím, že to by mohlo. Wargaming, poď. No, pekne. Dvojka mu ostala, škoda. Mohlo menej. Ale pekne. Dva Neapoli, dva darcové orgánov, výborne. Zetko zomrelo na Gekačko. Gekačko pomohol Roosevelt-ovi. Roosevelt zatiaľ ešte stále žije, takže možno uvidíme, čo torpeda. Nechceš v podstate dojsť do kombinácie, že Vermont to bude tankovať, pretože ten má čo tankovať, keby išiel dopredu smerom na Ohio. A v podstate Smolensk si sadne do smoku a bude ťa upalovať, takže toto točenie smerom preč, ja tomu rozumiem, to je dobrý pohyb. Ja som blbec, ktorý by išiel dopredu, ale trpel by som na Smolenska veľmi. Ale ja by som si proste povedal, že ramnem Vermonta a budem strelať Smolenska. Každopádne Hakoriu sa presunula a Hakoriu lieta len na Ponegu. Jako Ohio nemá úplne špatná ačka ako americká bitevka, takže... Very good Ohio, no čo tam je Smolenska vytáča. Pôjdeme radšej do Vermonta? Pôjdeme. Vermont je taký hodne vďačný darca orgánov, teda APček v preklade, alebo HPček. Ten je celkom príjemný, taký priateľný, že? A, Smolensk, počkaj, no to neprehodíme. Ešte trošku ďalej musíš. Že by sa ti do toho natočil? No uvidíme, raz, dva, tri a blab. Krásne, ty vole, pekne. Ten 25 tisíc doma, to je To je ako hodne pekné. Archimedes stýl. Nik si môžeš dať, aký chceš. Môžeš tam mať aj stýl, aj Ocean, aj U-Bot 56, je ti tomu jedno. Lietadielko naše milé. Myslím, že Smolensk práve dohral. Tože, tak to je smola, to je smola. A tak pekne to letelo. On si to točil. Takže je tam pravdepodobno, že dotočil sa priamo, ale... Kamo to Hakoriu ešte lieta priamo do flakov, ono práve dostalo niekoľko lietadiel dole. Jako kým to išlo dropovať a to si vedľa seba Thunder s Ohio. Není dobre to, čo robí tento Hakoriu akože v podstate. Pekne pod zadnú väžu, teda pod prednú druhu, aby som bol presný. Smola je tam, takže Smola z nijako nepomôže. Toto je tá situácia, že keby Smolensk bol normálny, respektíve odhadol správne situation, tak už mal byť vystrčený spoza tej skaly a už mohol normálne reálne šupovať do smoku. Vrátanie toho, že má torpeda, takže tento push by reálne Smolensk zastavil ľavou zadnou. Ojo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 j
väčšia, ale strelaj ponega, strelaj. Ne, na čím, jaj. Kamarát, fajka, davaj. No. To bolo zbytočne, si nehal narvať tak veľa, ale dobre, poď. Letá dvočička. Už to tam, už mi to tam letí. Aha. Dobre.
na Smolenská bacha má to torpeda. A pôjde to dobre. Ham? No jo. 200 doma. Ďalšie lietadielka nám tu idú. Famózne. Už ich máme 30. Ha! Lietadlovka vybavená. Do toho nám ešte dojdú tíhače, lietadlá, no mama. Čo ten robil? 2, 3, poď ešte. Ešte 1, 2, poď ham, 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 ham. To je ono. No. 33 lietadielok, tak niekde musíme ešte zobrať nejaké lietadlá. Aby bola. Smolenská máme smolku, počkaj. Aha. On nevidel. Tak už. Už neuvidí. Nevidel a už neuvidí nikdy nič. No dobre. Pozri sa, easy. 224 kg. Aké milé, že? Chvála Bohu, že už nefunguje friendly fare, práve by vlastne Argumo vytorpilo Ponegu. To tam letí na Thunderera. No je v pohode. Dokonca sa ospravedlňuje. Kámo, velice pekný shot, no halo, no pekne, pekne, pekne. Jako ďalšia citadelka na takú vzdialenosť. Táto vieš. No čo? Je tam? Je tam. Chlapci und devčatá, úplne na pohodičku zahrané. Jakože láža, pláža, pohoda. 247, krakeňák, 33 lietadiel. No tak a čo? Hneď takto z úvodu, hneď takto z rána, ja si myslím, že veľce pekné. Ohio 8 Citadel, 63 normálnych hitov, normálnych výstrelov. Base SP 3466, ďaká 33 lietadlám ešte k tomu. Chápeš? Lietadlovka pofidila, lietadlovka veľce pekná. Bob v lietadlovke, tak to dopadlo. Takže veľká gratulka, veľce pekná, veľce slušná hra. Vermont dostal dobyť ten Neapoli chudák, no, tak to boli. Chlapcom nevydalo veľmi a viem, že mi poslal ešte aj kapitána takto spraveného. A normálne teraz rozmýšľam nad tým, čo je tento posledný skill za 4 body. Toto je manuálne zameranie sekundárok a toto by malo byť, že čím viacej máš honil, tým rýchlejšie strážoval. Čo je? Toto som sa v živote nevidel na žiadnej bitevke. Čo to je za blúd? Po tomuto rozumiem, to prepínanie uhozil granátov akože za pečiek na hečka, rýchlejšie otáčenie veží. Predĺženie sekundárok, adrenalín, toto je heal navyše, toto je, aby si nedostal 4 ohne, to je fire prevention alebo protipožiarní ochrana. Takže tomuto rozumiem, akože aj predĺženie sekundárok, ale čo je? Ty vole, normálne neviem, čo je tento skill. Neviem, čo to je, ty vole, a musím sa pozrieť, pretože to som fakt v živote na bitevke nevidel. Každopádne, díky moc za kapitána, to je fakt hodne, bo to som taký bol, co nevidel, takže ďakujem. 466 base expo, je pravda, že chlapci pomohli, ale veľce krásny výsledok, veľce krásny. A takisto aj ten damage a aj ten preberý bol taký akože strašne dobrý, strašne pohodový, takže veľmi dobre, tak to hneď na pondelok, na ráno, je na poobede, ale tak berme, že to je moje ráno, lebo do 5 ráno do tak to dopadne. OK, tak to je na dnešné videjko od Uja Ponegu s Ohajom, ďakujem strašne krásne za poslanie všetkým ostatným, čo ste poslali miliardu mailov. Postupne každý deň robím jedno video, takže uvidíte sa zase v nejakom, zase zajtra, pozajtra a podobne s tým vašim videkami, keď vás vyberiem a vylosujem z poradia, keď tá hra bola akože niečím výnimočnejšia. A my sa určite vidíme večer na streame, dneska večer určite budú loďky a tak. Jop, takže zatím želám všetkým pekný deň, keď to vidíte a večer, papiky pa.